Djeci zo Zdjecinskej zahradki Đurđevak predstaveliše zo recitaciju i špivanku, a potim mali na hodu upoznatše zo slikovnicami, ktorí vydalo društvo. Dneška nahoda, že by sme dzecom i vychovateľkom podarovali slikovníci za preškolskí dzeci. Ale evo, my vychasnujeme nahodu, tu do Zdjecinskej zahradky pridáme i dvotomný slovník ruského národného jazyka i našo najnovšie vydania. Mne bardzo milo, že keď sme počali keď sme mali zadumku, že vydáme slikovnici za preškolskí dzeci, a to bola schádzka aktívu vychovateľkov prešlého roku, na ktorej boli vychovateľky. Vychovateľky to Đurđevaše odvolali i tako i napisali recenziji. Takže evo to dneška nahoda bude, že še upoznáme i so recenzijami i za slikovníci, ktorí tu, pa se teraz im dávame to ješenská rozvárka o domášnjih životinjoch, o pticoch, o tim kto co robi. To bola treća z oktoberskih programnih aktivnostov Društva za ruski jazik, literaturu i kulturu. Ostatnja aktivnost u tim mešacu planovana za sobotu 13. oktober, poneže u tehničnej školi Mileva Marić Einstein urjadovo počina nastava ruskого jazika za štrednjoškolcov.